prajem vám krásny deň. Tak milí moji, viete čo je toto? Tento nádherný kvietok? To je rozkvitnutá skalnička, skalná rúža. Alebo po slovensky skalnica, myslím strechová, strešná. Oficiálne. A je to v podstate slovenské aloe. Má veľmi podobné účinky ako aloe a používa sa takto prirodzene v prírode kvitne, ale pokiaľ ju máte v skalke, tak vám môže kvitnúť aj na rúžovo, alebo taký úplne biely kvietok, alebo do žltá. A keď si otrhnete lístok zo skalničky, tak ho môžete rozžúvať. Má takú trpkú chuť a používa sa na paradentózu. 2-3 lístočky rozžujete a potom požujete a vyplujete. A báječne zaberá na paradentózu. Ďalšia vec, na čo sa používa, rozdrvené lístky, z toho urobíte takú kašičku a namočíte do toho vatový tampón, strčíte do bolavého ucha. Na tretia vec, na čo ju je dobré použiť, je na kožu, na popáleniny. Tak ako aloe. Listoček sa roztrhne, rozgniaví a táto vodička sa natrie na popálené miesto. Ale rozdrvenú kašičku môžete použiť aj na bradavice alebo aj na pety. Keď sú svrnuté pety, tak môžete ním potrieť skalničkou. Taká nádhera, skalná rúža, je veľmi, veľmi účinná liečivka, po slovensky slovenské aloe. Tak ak máte v skalke, používajte a prípadne môžete nájsť aj v prírode niekde v podhorských oblastiach a môžete použiť na paradentózu ako ja. A ešte posledný tip. Keď si tieto listočky nakrájate na pásiky, alebo takto, tak môžete použiť aj do šalátov, do zeleninového šalátu. Mám to našupkávať, čo? Kyslastú chuť to má. Takú. Má to kyslastú chuť. Kyslastú a takú trpkú, ale veľmi dobre ochutí šalátiky. Z Liptova, z Podbaranca, od skalničiek. Pozdravujem vás a prajem krásny deň.